Dobre, toto je part 2, lebo som to milom vypol. Part 2. Ak si pamätáte, libovala som to, tak to aj teraz libujem. Tá istá hra úplne. Tak ideme do ready. Dobre, toto bude part 2, lebo už sa mi to nechce oznova robiť. Bude to mať 2 party a basta. Toto bude mať necelých 30 minút, skoro 30 minút. Snažím sa vydávať videá každý deň. Čo vydávam každý deň. Ale ja nevidím žiadnu zmenu. Však mám 0 odoberateľov. Potreboval by som nejakých. Lebo ináč vy ste mali toto brownie, počkajte. No, jaké máte rád brownie? Ja mám rád Mr. Brownie, brownie, ono je to mega brownie. Fakt musíte ochutnať. Je to drahé, ale dobré. To je aké ide do čokolády za kus. Dobre, môžeme sa keď ma to joinie. Dobre? No dobre, akurát ma to joinilo, keď sme na konci. Nemám to oveľ načítané ako predtým. Takže toto je zajímavá hra. Padneme sem proste sem, ako sa to volá? Meadows. Dobre, neviem čo to je. Chceme to čítať. Vidíte, je to najlepšia grafika. To je proste, to tak má byť. Len vy o tom neviete. To je taká jedna z najlepších grafík úplne. To sa vôbec nikdy nebude sekať. Vidíte, mám 100... No, dobre, vidíte. Už je to oveľa lepšie. No, ale vidíte, ten môj fanačik robí aj walker. No, samozrejme, skákať neviem. Toto Prečo som mal pumpu? More. Ja som mal pumpu. A dobre, už je všetko načítané. Sekať sa to hádam nebude. Hádam. Dobre, otvoríme pištolka. Neviem prečo toto. Aha, more. Ideme s ním build fight. Kúkajte, aký... Ne, nekúpim. Sa to neoplatí. No 200 korun. No aké je to? Modrá rarita. More. Tie čestky sú mega crazy. Tie je to. Tebe tu padnú také veci, ktoré ti my živote padnú. More, aká fire, reload your weapons. Takže rýchlejšie budem prebíjať, že faster. More, to je ako creepy. Tu je proste jedna sezóna, pamätáte si ju? Tuto som hral. A túto som, to neviem, to asi není season, ale táto. Brácho, tieto dve, to sú rozličné season. Tieto dve asi budú nasledujúce a táto je teraz. More, to je creepy. Ale nie, fakt, trocha. Ideme s ním fajtiť. Uvidíme, čo nám dá. Kúkajte, jak dostane beťár. A odhodí. Tak ako vidím. Aha. Prečo sa mi ide akurát tieto, keď ja začnem fajtiť? Ó!
Oh my god. Týpek je dead. Oj, ale ja som dostal. Tak kto videl, že som dostal od NPCčka hit. Išiel som takzvané na ťažko, jestli. Idem sa kúknúť hore. Ešte tam nie je nejaké Míčko. Aha, Míčko. Aj 2, teda aj 3. Jak sa mýlim ja? Beťár som. Radšej mať shieldy. Chlapci, chcete, aby som si kúpil, alebo aby som, chcete, aby som si kúpil PlayStation 5 Slim? By som sa ako kúpil. Alebo možno dostanem na Vianoce. Na čo som vôbec ničil, keď hráme Zero Buildy. Aha, ďakujem. A počkaj, toto si berem. Čo sa mi bude hodiť. Aha, ja to budem prvý. Tak nie. Možno. Ešte sa mi to bude hodiť. Si necháme na preskúmať benzínku, že či to nájdem volačo. Ale neviem, nedá sa mi, že tá karta nejak veľmi funguje. Lebo nevidím, že. Ale asi áno. No, dobre, nemám až také lagy. Prečo sa mi to laguje, keď som nastúpil do auta? To je asi príliš epické. Nástup do auta. Čo ti dáva, normálne mi to ukázalo. Také epické to bolo normálne. Ináč ten most je mega veľký. Ináč vedeli ste o tom, že tam sú aj zipliny na tom moste. Počkajte. Ale nie tam na ten most zo spodu, ale na tom sa dá prejsť tak tými onými. To, čo drží tie lana, tak tie lana sú zipliny. Ono je to mega. Kúkaj, týpek. Dobre, Skull Trooper. Taký profesionál. No, samozrejme, to je týpek. No, preneser ma skúrky. Lagy mal. A ja mám lagy, ale to vôbec nevadí. Ja za to môžem. Dobre, ďalší týpek. A on ma vyspadol. Opa. Áno, dostal. Ja som tiež dostal dosť. Všetko som na neho použila, jeho to je zabilo. Udaj. Ja som profesionál. Vieš. To je mega proste tie zbranie sú tak OP. Však zbraň je tu proste zbraň, ktorá ti dá len tak mám pump. Proste vidíte, počkať, ja vám to idem ukázať. No samozrejme, akurát som mi sekne auto, keď vám chcem volať čo ukázať.
Nie, akorát niečo mám to, keď vám chcem veľa čo ukázať. Dobre, kúkajte. Proste keď idem, kúkajte, ideme hore na most. Dobre, samozrejme. Ale to by mohlo ešte ísť. Dobre, už nepôjdem. Dobre, lagy, u posledných 25 typov. Dobre, medailonok je tu volá kde, ale ten je ešte ďaleko. Na čo hovoríte na ten nový movement? On je mega, kúkajte proste. Proste iba viete ísť, viete sa odraziť. Ako? Asi... Proste viete, viem, že sa viete a jaký profesionál. Samozrejme, že profesionál. Dobre. Takže... Video u konca. Zahrali sme si pár hier a alebo ešte dáme jednu. Počkajte. Dobre, tak video je u konca. Prajem vám pekné Vianoce. Posledné. Za chvíľku sú už Vianoce a... Tak. Majte sa dobre a čaute a buďte zdraví.